Kedy to celé začalo? Začalo to raz pri ohni. Bolo to v Slovenskom raji. Ja som kedysi mal takú chatu v Slovenskom raji a vždycky, keď som prišiel z Veľkej Británie, tak na víkend alebo na týždeň, tak vždycky sme tam šli s kamošmi a robili sme si oheň a proste užívali sme si to prostredie a bolo to tam veľmi nádherné. No a jeden večer pri ohni som sedel s kamarátom, Mírom, pozdravujem ho samozrejme teraz. A vlastne on mi pri nejakej konverzácii povedal raz, že vieš o tom, že si vieš postaviť domček z oslamy a z hliny svojpomocne s kamarátmi? No a od tohto bodu sa niečo vo mne zaplo a proste zapálil sa tam nejaký ohník malý. A vlastne prišiel som domov na druhý deň a začal som si pozerať niečo o slamených, hlinených, kamenných domoch a proste začalo ma to navádzať na to prírodné staviteľstvo a začalo ma to veľmi zaujímať, ako to robili naši predkovia. Ale čo ma najviac zaujalo na tom je, že si to vieš zrobiť svojpomocne, lacnejšie, potenciálne lacnejšie a že ti kamaráti môžu pomôcť, že nie sú to veľmi zložité stavebné techniky, ale že proste že to dokážeš aj sám urobiť. Ja som nemal žiadne skúsenosti stavebné, ale tá idea vo mne sa tak zapálila, že od toho bodu som si začal študovať prírodné staviteľstvo a našiel som si dokonca projektanta na Slovensku a ja som vedel, že tá chata, ktorú som mal, nebola úplne že úžasná a do budúcna som mal v pláne vlastne na tom pôdorise na tej chate, keďže to bolo v Slovenskom raji, tak sa tam dalo vlastne na tom istom pôdorise niečo nové postaviť. Tak vlastne začal som si už študovať, že koľko slámy by som potreboval, čo všetko by mi trebalo. Našiel som si projektanta a komunikovali sme vlastne už z Veľkej Británie, som telefonoval, spojili sme sa cez Skype a vlastne už sme dávali nejaký plán dokopy a dával mi nejaké informácie, že vlastne čo všetko na to budem potrebovať. A bol to akože úžasný proces si to celé chystať v hlave a strašne som sa tešil, že raz si postavím takýto slamený, hlinený, možno nejaký aj z kameňa niečo, že tam bude a že to bude prírodné, zdravé a už v tom bode som vtedy vedel, že dáva to celé zmysel a postaviť si niečo zdravšie. Keď som ešte žil vlastne v tej Británii, tak ten záujem o to prírodné staviteľstvo bol tak veľký, že som si našiel som si prednášku Petra z Kožepy, ktorý prišiel vlastne do Košíc na víkend a je tam také ekocentrum Sosna a tam vlastne mal takú víkendovku. Prírodné staviteľstvo a všetko, mňa to veľmi nadchlo, tak som si kúpil letenku a zobral som tiež svojho otca a išli sme na víkend do Sosny, tam sme spali u kamoša. No a vlastne tam som dostal dostatok informácií na to, že som už presne vedel, že touto cestou sa chcem raz vybrať a postaviť svojej rodine malinký, zdravý domček. Takže ten víkend bol úžasný. To bol rok 2016, to sme ešte stále žili v Británii a v tom čase, keby ste sa ma opýtali, že či sa niekedy vrátim na Slovensko, tak ešte stále by som vám povedal, že isto sa nikdy nevrátim, lebo nám tam bolo perfektne. Ale už o pár mesiacov na to, po nejakých rozhovoroch so svojou manželkou, sa karta úplne otočila a začali sme uvažovať o tom, že sa vrátime na rodnú zem a že začneme si hľadať pozemok a skúsime si postaviť domček z prírodných materiálov pre seba a pre naše deti. Takže v roku 2016, už v decembri, sme boli doma a sme sa vrátili. A vlastne hneď na jar roku 2017, keď som videl prvé workshopy, ktoré Peter z Kožepa dal na internet, tak dalo sa ísť do tej ekovesnice, ktorú on vybudoval. V prvom rade sa tam dalo ísť ubytovať do slameného domu, čo som si chcel stále vyskúšať. Takže sme sa ubytovali v slamenom dome, ktorý Peter postavil, volalo sa to, že Srdce. A bolo to veľmi príjemné. Ten vzduch a tá klíma v tých slamených alebo v tých domoch, ktoré sú postavené z prírodných materiálov, to ťažko sa to dá opísať, to treba proste zažiť. Není to nič také, že neviem vám to opísať, proste musíte to zažiť a je to nesmierne príjemné. Takže vlastne zobral som svoju ženu, zobral som svoju dceru, Ela mala vtedy asi nejaké 2 roky, skoro, nejak tak. A vlastne išli sme na nejaké 4 dní na Mijavu, bolo to niekde pri českých hraniciach a ja som sa tam učil stávať zo slamy. A to bola vlastne moja prvá skúsenosť držať slamený balík v ruke a hlinou to omietať a bolo to veľmi, veľmi zaujímavé.
aj bývanie v tom dome, ktorý sme si tam vyskúšali, aj proste všetko, čo nás Peter vtedy naučil. Tak proste bol to výživný víkend a to len potvrdilo vlastne vo mne nejaké tie pocity, že OK, že toto je tá cesta, ktorou chceme ísť. Takže Peter Skožepa bol jeden z ľudí, ktorí nás najviac inšpirovali na tejto našej ceste, hlavne čo sa týka prírodného staviteľstva. No a potom vlastne už keď sme boli na tom Slovensku, tak vlastne ja som ich našiel ešte v Británii v roku 2016. Bola to rodinka Matúšovcov, Zuzana a Janči. Majú taký projekt, že Live Reset sa to volá. Ja som ich našiel ešte keď sme bývali v Británii, proste čítal som si ich webovú stránku a blogy a to bolo ďalší taká inšpirácia pre nás a pre mňa, že vlastne ten ich príbeh sa podobal veľmi nášmu a aj ten domček, ktorý si postavili, tak proste mi tak chodilo hlavou, že dobre, tak už keď ideme domov, tak poďme touto cestou a skúsime si postaviť niečo. Čiže to bola ďalšia inšpirácia, za čo sa chcem samozrejme im poďakovať. A vlastne v ten rok 2017, tuším, sme išli ešte aj k ním na workshop alebo na nejaký seminár. A to bolo tiež veľmi príjemné ich vidieť naživo. A vlastne vidieť ten dom a vidieť tú záhradu permakultúrnu, ktorú vybudovali a vlastne už vtedy sa mne aj mojej žene vlastne skladali nejaké obrazy, že ako by mohol ten náš život a tá naša cesta z mesta vyzerať. Čiže toto je vlastne ďalšia inšpirácia, ktorá vlastne s nami zahýbala na tom začiatku.